Čauky mňauky, zde je vás Myšík a vítam vás pri druhom kole šachovej olympiády. V druhom kole šachovej olympiády, 44. olympiády v Indii, v meste Chennai, naši muži nastúpili proti družstvu z Malajzie. No a napriek tomu, že sme boli papieroví favoriti, aj keď naši superi boli už silnejší ako v prvom kole, tak sa nám podarilo s družstvom alebo s našim protihráčom iba remizovať. Z Malajziou teda máme remízu 2-2 a poďme sa pozrieť na jednotlivé partie. V druhom kole už nastúpil aj Jerguš Pecháč na jednotke, no a hral čiernymi proti Zuo Ren Lim. Fidemeister 2-318, Jerguš má 2-6, to znamená opäť rozdiel zhruba 300 bodov. No a je už aj veľmi pekné, aktívne šachy, inak ja sa veľmi teším na vlastne partie všetkých chalanov, takisto aj dievčat, ale teraz hovoríme o chalanoch, ktorí podľa mňa hrajú také naozaj dynamické, veľmi pekné šachy a partie, tak verím, že sa im možno aj tu podarí nejaká ich životná partia, tak ako sa pred cca 40 rokmi podarila Lubomirovi Vtáčnikovi proti Polugajevskému, to je veľmi, veľmi známa. No ale v tejto chvíli teda máme partiu Jerguš Pecháč a Zuo Ren Lim. Opäť prejdeme otvorenie, dáma na A4, šach, hop. Hneď takto šach z výkopu, jazdec na C6. Musíme jazdec na C6, lebo inak by sme si neochránili vlastne strelca na B4. Išlo E3, malé ošáda, strelec na D2, DX C4, strelec na C4, strelec na D6, dáma C2, E5. Stále podľa teda tých šípok sa nachádzame zrejme v takej nejakej teórii a partia je úplne vyrovnaná. A tu sa mi páči hneď vlastne, že ten čierny sa snaží ako keby aktívne otvárať vlastne to centrum. Má spravenú rošádu, opäť bielý ešte nemá rošádu, to znamená ešte mu chýba jedno tempo. No a okrem toho, že čierny si uvoľňuje svojho strelca na C8, to môže teda niekde vyvinúť, tak môže byť aj nepríjemný prípadný tlak vlastne na toho samotného kráľa. Takže E5 sa do takýchto štruktúr naozaj vyslovene hodí a miesto toho, ako poviem tak v úvodzovkách, zabíja čas niečím ako veža na E8 alebo strelec na D7 a podobné ťahy, treba naozaj hneď ísť do toho. Takže E5, DX E5, jazdec na E5, jazdec na E5, strelec na E5, prišla séria výmen, ktoré v podstate tomu čiernemu svojím spôsobom pomáhajú. No a inak ešte tu sa zastavím, lebo vlastne vznikla taká pekná pešiaková štruktúra tematická, a to 4 pešiaci proti 3 na kráľovskom krídle a 3 proti 2 na dámskom krídle, čo v prípade pešiakovej koncovky alebo celkovo koncovky by mohla byť vlastne výhoda pre toho čierneho. F4, strelec a C3, strelec a C3, G6. G6 je taký odvážny ťah, ale zrejme asi, neviem, nechcel tu dopustiť nejaké F5, alebo naopak práve, že plánuje tam posadiť svojho strelca. Trošku ma vyrušuje iba ten jazdec, že je pod takou nejakou palbou a vlastne, že si ako keby otvára to pôsobenie toho strelca na C3 po tej diagonále až do tábora kráľa, ale tak predpokladám, že je už vie, čo robí. Veža na D1, napadnutá dáma, to znamená bielý už v tejto chvíli môže robiť iba malú rošádu, dáma na E7, napadnutý pešiak s prípadným šachom, strelec na F6, LS na F6 a on to vymenil, ja si myslím, že tam iba tak skočil. LS na F6, OK, rozmýšľam, že prečo vlastne menil toho dobrého strelca, ale zrejme ho vymenil teda z toho dôvodu, aby sa zbavil práve toho tlaku na E3, pretože dá mu na chvíľu ako keby odláka na iné pole. Toto mi dáva zmysel, ale ošádu spravil. Strelec na G4 je napadnutá veža na E1 z plánu zrejme postupu pešiaka, veža AD8, H3, napadnutý strelec na D7, E4 už idú, tí pešiaci sa ako keby rozbiehajú, to znamená bielý má takú nejakú prevahu v centre. Dáma na D4, šach, král H2, strelec C6, veža na E2, strelec G7,
Ale G7 je pekný ťah, lebo vlastne odchádza aj z diagonály A2 G8 a niekedy v budúcnosti vlastne môže aj s tým pešiakom ísť dopredu, ale hlavne teda nehrozia mu po tých bielých poliach nejaké šachy a čierne polia aktuálne vykrýva vlastne s dámou, takže bielý môže jedne za nejaké dáma C3, ale na čo by to robil, lebo však to by ten čierny mohol vymeniť. Veža na F3, veža na E8, veža D3, napadnutá teda dáma, dáma na F6, stále zostáva vlastne na tej diagonále dlhej, výmena veží G3. Tu vidíme také dve červené ťahy, ale tak berieme, že je to stále veľmi, veľmi vyrovnaná pozícia, veža na D4. Strelec na D5, strelec na D5, XD5. Aha, a pointa je, že ak vezme pešiaka, on takisto berie na C7. A toto nechceli už dopustiť, preto zahral dáma na D6, aby si práve držal toho pešiaka a plus vlastne napadol pešiaka na D5 dvakrát. Avšak veža je vo väzbe v tejto chvíli, dáma krát D5, teraz spúšťa ako keby pešiaka na C7, čo sa jej stalo, H5. Zaujímavá partia, lebo stále je v takej ako keby rovnováhe. Tak čakám, že kde sa to zlomí. Biel ide naspäť, aby tú väžu držal vlastne vo väzbe. Král H7 ustupuje. Dáma na B3. A toto vyzerá byť ako zásadná chyba. Vidíte, že je to aj označené červenou farbou. A vyskočil nám tento posuvník. Tak poďme rýchlo taktiku, ktorú zrejme Jirk už našiel. Skúsme sa len tak pozrieť do analýzy, že či je to naozaj dáma na C3, dáma na B3. Je to dáma na B3, nepredpokladám, že by to Jirk už nenašiel. Dáma na B3, AXB3. Aha, tu sa jedná asi o to, že vlastne je to prechod do horšej vežovej koncovky. Vrátim sa k tomu ťahu dáma na B3. Tu predpokladám, že bielý ako keby nedobre vyhodnotil to, že keď sa tie dámy vymenia, síce on tu zostane, mu zostane dvojpešiek, ale on zrejme počítal s tým, že vežou dojde na E7 a vlastne tiež bude zbierať pešiakov alebo mať nejaké hrozby. Ale zrejme to zle vyhodnotil, uvidíme v ďalšom priebehu, už tá partia nemala veľa ťahov. No a toto je inak veľmi ako keby dôležitá vec, že ak prechádzate vlastne do koncovky a hlavne z takto vyrovnanej pozície, tak by ste si mali byť istí, že si to nejakým spôsobom nepokazíte. A práve dáma na B3 vidíte, že je vlastne úplne zlé rozhodnutie. Prišlo veža na D3, takže je napadnutý pešiak. A toho už aj hneď stráca. No ak by šiel na B4, tak asi môže ísť vežou na B3, povedzme. Skúsme sa pozrieť, áno, veža na B3. Jasné, a problém toho, že ak by išla veža na E7, je vlastne ten, že príde najprv taký akože medzišach, on niekde ustupí kráľom, povedzme na G1, teraz vezme na B4. Bielý síce dobre na F7 pešiaka, ale príde kráľ G8 a títo dvaja pešiaci sú vlastne úplne voľní a ten bielý nemôže dobrať. A napriek tomu, že na tom kráľovskom krídle sú to traja pešiaci na dvoch, tak obidvaja tu majú vlastne tých kráľov a hrať sa bude na tom dánskom krídle, kde čierny vlastne veľmi ľahko sa dostane do dámy. Takže toto on asi ten bielý jednoducho nedocenil, prišlo H4, veža na B3, král H3, král na G7, takže už aj pešiak na F7 je pokrytý, veža na F2. Snaží sa teda, bielý sa tu asi rozhodol, že bude hrať ako keby ešte na nejakú záchranu remízy, že drží pešiaka na B2, a na kráľovskom krídle sú to 3 proti 3, a že to nejakým spôsobom udrží, prišlo kráľ F6, dáma E2, A5, ale v podstate ten bielý nevie nič aktívne presadiť, nevie ohroziť kráľa, nevie ohroziť pešiaka na F7, to kráľovské krídlo je v podstate ako keby zablokované, a čierny vlastne jednoducho môže popostupovať pešiakmi, povymieňať ich a postaví si vlastne dámu. A ten bielý vlastne nevie tomu nejako zabrániť, nevie s tým nič spraviť. Preto sa vzdal. Pekná partia. Poďme sa pozrieť na partiu číslo 2. Partia číslo 2. Bielý mi hral Viktor Gažik, čiernymi Yin Long Wong. Dúfam, že som to dobre prečítal.
Viktor je teda stále ešte Intermeister, aj keď má Elo 2544. Čo som pozeral inak EBIček hráčov, tak Viktor je druhý najsilnejší medzinárodný majster na celom alebo na celej olympiáde. Tuším, že nad ním je ešte jeden, teda nad ním je ešte jeden hráč, ktorý má o pár Elo bodov viacej, ale teda vidíte, že to Elo už má nahraté na veľmajster a už len čaká, aby to tam bolo. No a hral proti Fidemajsterovi 2-3-8-1, čo už je teda celkom, nechcem povedať, že vyrovnaný super, ale nie je to žiaden začiatočník alebo amatérsky hráč. No a Viktor má úžasný prepočet, čo sme videli napokon aj v čase, keď sa stal Viktor slovenský, alebo majstrom Slovenska a spravil rekord, keď vyhral vlastne ten šampionát 9-9. Opäť tu vidíme úžasnú vec. Ja teda budem hovoriť ako keby za začiatočníkov, ale priatelia. Jedna figura, druhá figura, rošáda a veža na E1. Nachádzame sa v 5. ťahu a v tejto chvíli má biely vlastne vyvinuté dve figury, má centrálneho pešiaka, má rošádu, má vežu na slupci. Krásny, ako keby metodický príklad takto silných hráčov, že naozaj hrajú tie veci, ktoré vidíme v knižkách a povieme si, o, to je blbosť, na čo robiť rošádu, na čo dávať niekde vežu na slupec a podobne. Tu je odpoveď. Jazdec na F6, opäť ten král je tu stále ešte zakliestený, ešte má okolo seba figury, robiť nejakú rošádu je veľmi, veľmi v nedohľadne. A možno aj toto využije Viktor, pozrieme sa na tú partiu, ako to prebiehalo. H3 zrejme, aby buď jazdec alebo strelec sem nejakým spôsobom nenaskočili. E6, A4, strelec, E7, B3, A6, takže chce vyhnať toho nepríjemného strelca. Ustupuje s ním na F1, veľmi pekné pole práve vďaka tomu, že veža išla na slopec, tak strelec sa môže vlastne schovať na F1 a nemusí toho strelca teraz vymieňať napríklad za jazdca alebo stavať ho na nejaké pole, na ktoré by nechcel, napríklad na E2 alebo na D3. A tým pádom si môže uchovať dvojicu strelcov. Malé rošáda, strelec na B2, vidíme, že ten strelec rovno páli do superového tábora D5. Čierny sa teda snaží obsadiť alebo postúpiť vlastne pešiakmi do centra, ale rozhodne teda bieli strelci majú aktuálne taký väčší nádych ako tí čierny. E5 nemení, napáda vlastne toho jazdca a zrejme to chce hrať práve na tú ako keby neaktivitu tých čiernych figur, respektíve na také ich zatlačenie a stlačenie celkové. No presne, opäť jazdec dozadu a už tu máme tzv. Skladisko figur. D4, G6, C4, DXC4, DXC, 5 strelec a C5, jazdec na C3, jazdec na A5, napadnutý pešiak, jazdec na E4. No a tu podľa mňa teda Viktor sa vykašľa na nejakého bezvýznamného pešiaka na B3, ale práve teda hneď sa snaží aktivizovať svoje figury. Jednak napadá toho strelca na C5, takže otázka teraz aj pre toho čierneho, či chce zostať povedzme na diagonále A7 G1 s nejakým teoretickým útokom na kráľa, alebo sa stiahne do obrany, kde sa môže hodiť, alebo si ešte prípadne vloží nejaké tempo. On zahral strelec na E7, teda aby pokryl práve to nepríjemné pole F6, na ktoré vlastne môže ten jazdec mieriť. BXC4, strelec na C6, takže už ho chce ako keby vymeniť. Jazdec FD2. Vymeníš, vezmem a stále ten tvoj problém tu vlastne bude existovať. B6, dáma na G4. Viktor sa vôbec netají tým, že cieľom jeho útoku je jednoducho král na G8, dáma na C7. A práve ten jazdec na E8, s ktorým ustúpil na E8, tu je taký proste veľmi, veľmi nemotorný, lebo nevie vyvinúť väžu, nevie ju dostať nejakým spôsobom veľmi do obrany. Takisto možno by sa mu viac hodilo strelca mať na G7. Jednoducho tie jeho figury sú tu úplne, úplne také, v angličtine je taký ten výraz, že misplaced, že zle umiestnené. No a prichádza jazdec na F6 šach. Aj keď to možno asi nebolo úplne najlepšie riešenie, môžeme sa pozrieť, čo odporúča počítač. Dáma F3, ok, asi aby
znásobil nejaký tlak. Možno, veža D8 a dáma E3, že aha, že odtiaľ to asi niekde previesť tú dámu. Ale z ľudského hľadiska dostať a zjazdec na F6 šach je veľmi, veľmi nepríjemné, pretože vysí strelec a tá dáma vlastne na dva ťahy vie dať mat. Strelec na B4, jazdec na E4, vymenil, veža FD8. Ten pešiak na F6 je úplne, že killer. On si ešte možno teda robí nejakú ústupovú cestičku, ale neviem, či mu bude platný. Dáma H4, jazdec na B7. On teraz má vlastne možnosť tú dámu ako keby vyhnať práve s tým strelcom. Jazdec na B7, C5. Toto je krásny ťah, kedy vlastne jednak je napadnutý ten strelec, ale jednak, alebo dvak, ak by ho zobral povedzme tým jazdcom, tak priamo vlastne si blokuje cestu naspäť k tomu kráľovi. On to zobral strelcom, veža na C1, aha, dáva ho do väzby a tým pádom sa ten biely ho snaží vlastne toho strelca aj, on ho bude chcieť asi obetovať, aby sa ho zbavil, dáma na D6, stále sa musí ostať na tej diagonále, lebo po dáma H6 vlastne hrozí jednoťahový mat, takže on zubami nechtami drží tú diagonálu. Strelec na C4, veža na E8, veža CE1, pozrieme sa ako Viktor vlastne presadil túto smrteľnú hrozbu matu na G7, dáma na F8, zase proste na takomto pasívnom mieste mať dámu, tak to nechce nikto z nás. A prichádza asi krásna kombinácia. Veža na E6. Veža na E6. No a skúsme započítať, ak by vyhodil. Čím to vezme? Vežou. Dobre, vezme vežou. Šach. Ak napríklad ustúpi, príde šach. A v tejto chvíli môže dať jedine dámu. Môžem vyhodiť. A biely poľahky vyhrá. Ak neustúpi, tak v podstate nemá žiadnu inú možnosť, pretože príde nejakým spôsobom akýkoľvek oťažný šach a ten čierny jednoducho nemá šancu. Nemá kam ustúpiť s tým kráľom. Keby aj hneď ustúpil, tak môže prísť jednoducho hneď F7 šach a vlastne na tom E8 ešte stratí s väčším hmotom. Takže to je úplne hotové. Veža krát E6, krásny moment, jazdec na D6 ešte teda napadol, ustúpil, zobral. Vyzerá to, že má iba pešiaka, ale stále nezabúdajme, že tu zostáva tento nepríjemný pešiak na F6 a biely útočí. Dáma na B5, veža E2, dáma na B5 hlási, že je nejaká chyba a v tejto chvíli dokonca čierny má ako keby drobnú výhodu. Dobre, skúsme zapnúť ešte raz. Veža na E7. Aha, že toto bolo šikovnejšie. Dobre, a keby to zobral so strelcom. Fx E7. Ó, to je nepríjemné. Dáma H6. Ide dáma na C3 s matom. Úha. OK. Možno toto nekalkuloval, alebo nechcel úplne spočítať. Máme tu aj čas. Ale mal ešte 56 minút, tu vidíme, že 56 minút. Dáma na B5, veža E2, veža E2, veža D8, G3, dáma D6. No teraz to vyzerá tak, že sa z toho ten čierny vlastne dostal nejakým spôsobom. Dáma na F8 a on tu teraz tak ako keby pendluje, že chodí hore dole. Ten čierny by bol asi šťastný za nejakú remízu. Dáma D6, áno, hej, že chodí tu hore dole. Veža E8, šach. OK, veža E8, dáma E8, dáma F8, dáma na C6. Takže ideme do takejto koncovečky, kde biely má vlastne stále ako keby hrozbu matu, kľudne aj na 8. rade, pretože ten kráľ nemá kam ustúpiť. Takisto tu môže byť niekedy hrozba matu cez H6 na G7. A plus vlastne ten pešiak na H4 isto je veľmi dobré, lebo bráni postup pešiakov B6, A5. Pričom tí dvaja sú vlastne na čiernych poliach a máme koncovku čiernopolných strelcov. Dáma D8,
G4 H6, LC, TX, LH7, dáma E4. Takže také nejaké lavírovanie teraz vychádza. Dáma, strelec na B4. OK. Chce asi meniť figúry, aby... Aha, že keď vezmem. Ó, tak toto by sa akože ten čierny veľmi tešil. Toto by bolo úplne, že asi emiza. OK, strelec na D4, takže nemenil. Strelec na C5. Ale teraz vymenil, lebo tí pešiaci sú teraz takí oslabení. Plus vlastne naťahuje biely. A biely zahral dáma na E7. Dáma na E7. Dáma je vlastne krytá. Meniť to nemôže, lebo ak by to vymenil, tak vlastne nemá kto zastaviť toho pešiaka. A plus, ak, ja neviem, nejak nešikovne ustúpi, neviem kam, teraz si vymýšľam, tak v podstate hrozí dáma na F7 a to je rovno mat. Hop, to je rovno mat. Takže nepríjemný ťah, dáma na E7, a on musí zase iba dámou na G8. Alebo nie, aha, nie, pardon, ešte dáma D5, vidíte, odtiaľ to kryja, dáva šach, ustúpil, dáma D1, takže vsadza to asi na nejaký väčší šach LH2, dáma D5, naspäť, aby kryjel toho pešiaka na F7, a plus teda kryje ešte aj pešiaka na C5. Král G1, dáma D1, šach, podľa mňa tu sa snažil Viktor zopakovať ťahy, lebo mám minútu 48, áno, minútu 48, takže bol asi predčasovou kontrolou, tak aby si nahral nejaký čas. OK, a partia končí emízou napokon, tak nabiek tomu, že takýto tlak tam vyvinul, tak Viktorovi sa vlastne nepodarilo tú partiu nejakým spôsobom pretlačiť. No a partia skončila emízou. Napokon aj Stockfish ukazuje, že je to vyrovnané. Zrejme možno predsa len to dáma B5 bolo také, akože dáma B5 má logiku v tom, že vlastne IKEA dohrozuje pole E8, on sa snažil odtiaľ to vlastne vystrenadiť tú väžu, ale čierny jednoducho vymenil a bol v pohode. Ale tu vlastne k výhre zrejme viedlo také odvážnejšie väža na E7, kedy by sa asi ešte dlho hralo, respektíve toto by bolo možno zaujímavejšie. A ťažko povedať, či by takisto partia skončila emizou, aj keď počítač hlási, že biely má drobnú výhodu, ale toto je už oveľa náročnejšia pozícia pre toho čierneho, ako tu, čo sme videli na šachovnici. Poďme sa pozrieť na partiu Juraj Druska, ktorý Juraj bol čierny proti Yuning Tang, ale nie sú tu žiadne ťahy. Je tu dokonca aj, že výsledok 1-0, že Juraj prehral, ale ja som pozeral Chessresult a tam je emiza, takže zrejme bola nejaká iba chyba na šachovnici, na online, takže partiu tu nemáme a navyše skončila aj emizou. No a na poslednej šachovnici hral náš Lubomír Vtáčnik s bielými dokonca, no ale túto partiu Lubomír Vtáčnik proti Yu Tian Poch prehral, pričom elový rozdiel je skoro 400 bodov a hral proti netitulovanému hráčovi. No a poďme sa pozrieť, čo sa vlastne stalo v tejto partii, pretože bielými, kde bol jednoznačným favoritom, sa muselo udiať niečo zásadné. Ale čo to uvidíme? Takto, bielý, teda čierny rozhodne sa zrejme nezlakol toho, že hral s veľmajstrom. Jazec C6, LC3 vymenil. Ja by som povedal, že to otvorenie na mňa pôsobí tak, že čierny hrá pomerne veľmi aktívne a nebojí sa ako keby ísť do výmen s tým, že teda sľubuje si od toho možno lepšiu koncovku. AX F5, dáma A5 šach, môže aj tu vyhodiť. Dáma F5, to sa aj stalo, veža na C1, strelec E6, veža C5. Napadnutá dáma. Bieli sa púšťa rovno do útoku. Ohrozuje dámu. Ale teda stále ešte kráľa má v centre. No jasné, ja akože by som asi tuto zahral niečo také úplne jednoduché. Takto, ak sa nemýlim, tak je možno ohrozený tento pešiak. Dvakrát napadnutý, jedenkrát krytý. Bielý by chcel vyvinúť svojho strelca, možno na B5, lenže tam teraz nemôže, lebo tam by išla dáma, aby mohol robiť rošádu.
To je taká zapeklitá situácia, ale počítač hlási teda, že je to vyrovnané. Veža C5, strelec D5, akože ten čierny to hrá fakt odvážne, lebo dať si strelca do takejto väzby, C2, strelec na C4 a bielý teda konečne vyvíja svojho strelca, dokonca ho dáva do väzby, takže to vyzerá, že je to veľmi užitočný ťah, ale napriek tomu počítač hneď favorizuje trošičku čierneho. Aha, dáma E6 šach. Možno toto je práve ten problém a tu je jednoducho ten biely donútený ísť do výmeny dám. Zobral jazdca, dáva šach. A zobral to jednoducho pešiakom. Asi sa mu nechcelo ísť do toho, že zobral to kráľom a dostať nejaký takýto šach. Neviem, alebo so strelcom. Aha, so strelcom a tá väža by bola dosť taká, ako keby, ja nie že chytená. Ona teraz, keď vlastne niekde ustúpi, tak môže to ísť šach a prichádza o figuru. Mm-hmm. Tak toto je nepríjemné. Toto je fakt nepríjemná situácia, ktorá nastala práve potom strelec na C4. Ja to vrátim naspäť do ťahov. Čo vyzerá ako na prvý pohľad dobre, ale zrejme po dáma E6 to ten biely ako keby nespočítal, alebo možno prehliadol práve to strelec na F3 šach. Tak. A ešte rozmýšľam, že prečo to nezobral so strelcom. Ak by to zobral so strelcom, môže zobrať, tak, ale je napadnutá vlastne väža. Ale to by nemalo vadiť, lebo šach. Vezme. Čo ja viem, toto by bol taký problém. Počkaj, strelec krát E2, ešte teraz si dajme spočítať počítačnosť, strelec krát E2. On počítač hlasí, že E6 je najlepšie, ale po strelec krát F3, strelec krát F3, strelec na D4. Toto vôbec neodporúča. Hop. A píše, že vyrovnaná pozícia. Neviem, či to podľa mňa, neviem tomu, že toto akože biely nevidel, ale možno chcel ísť do nejakej ako keby komplikovanejšej pozície, je mi to záhada. No ale vlastne po kráľke a E2, to čo sa stalo, je viac menej vynútené. OK. Vypneme si tie línie. Je viac menej vynútené a biely vlastne stráca pešiaka. Jazdec a D4 šach, král na E3, väža na D8. Bielý má proste o pešiaka viac, na F slupce má dvoj pešiaka, na kraji má taký akože izolovaných pešiakov. Má síce dvojicu strelcov, ale či to stačí na nejakú ako keby kompenzáciu? No, neviem, či to bolo takto odhadnuté. Jazdec D5, jazdec na F5, šach, ústupí s králom. Výmena. Teraz v podstate ten čierny jednoducho vymieňa, akože on sa nemá čoho ako keby nejak báť. B6, lebo napadnutý pešiak, väža na C8, král D7, strelec C6, král E6, strelec E3, strelec D4, pozrite sa, jednoducho chce povymieňať strelec na A4, väža na D8. No, keď jednoducho získate ako keby aj nejakú takúto malú výhodu, že hráči, ktorí sú síce amatéri, ale majú 2100-2200, tak takéto pozície vedia jednoducho už udržať. A nie je to jednoduché. Určite ten biely sa snaží proste o nejakú aktivitu, ale je to veľmi, veľmi nepríjemné, pretože v podstate nemá tak povediať v úvodzovkách do čoho pichnúť veľmi. Veža D6, LS na B3, H5, tomu čiernemu ako keby nič nechýba. Ako keby ten čierny keby chcel a bude to ťahať, ja neviem, dokola niekde kráľom, tak jednoducho asi aj emizuje bez problémov. Ale ten čierny podľa mňa išiel možno už aj na výhru v tejto chvíli. Určite áno, väža na B7, strelec na C5, strelec na A4, strelec krát E3, vymenil to, pomohol teda bielemu rozpojiť tých pešiakov.
No ale pešiakom na, hop na dámskom krídle má vlastne na čiernych poliach, to znamená, ten strelec ich nemôže ohroziť. Ak by išli do pešcovej koncovky, tak sú to stále hop dvaja na jedného, takže čierny tú svoju výhodu stále má. E5 a strelec na B3, tuto aj svieti na červeno, aj hneď ten, ten hodnotiaci kurz klesol na minus 7, strelec na B3 je zrejme veľká chyba. Predpokladám, že tu sa mal bielý snažiť možno meniť pešiakov, skúsme si dať iba takto. Stále je minus 1,25, ale keď jeden, za jeden bod počítame pešiaka, tak je to asi OK. A tu by sa jednoducho nejak hralo, ale C2 ukazuje ako možnosť, veža C6, strelec na B3, proste nejakým spôsobom to držať. Ale strelec B3, čo vyzerá ako dobrý ťah, pretože ten strelec je IT plus, teda je si napaškal túto diagonálu A2 a G8, ale dáva vlastne na možnosť tomu čiernemu vlastne zobrať na F4. Aha, a hlavne teda vymeniť toho jazdca za strelca. No a výmeny viacej pomôžu tomu, tomu čiernemu G5, Fx, G5, Hx, G5. Toto je nepríjemná pešiaka, pešiaková, teda vežová koncovka, lebo kráľ je blízko vlastne pešiaka na H3. Bielý má síce kráľa v centre, ale nevie prejsť na pomoc tvojmu pešiakovi na B3, lebo je odrezaný vežou. Tá, tá veža tu vlastne stojí úplne ideálne, lebo keď je pešiaka, pešiak je na A5, nepúšťa alebo odrezáva kráľa, plus teda vidíme tu hneď aj útok na, alebo možný útok na toho pešiaka na H3. Ťažko nejakým spôsobom chrániť, ak ten kráľ pôjde, zase ho môžem ako keby ďalej odrezať. Král F2, král H4, král G2, takže musí ho pokryť, král G5, král F2, král F4, opozícia, veža na B8, no veža musí byť za tým pešiakom, ak sa pohne, aby ho mohla vyhodiť, proste toto je jednoducho hrozba, král E4, už v tejto chvíli počítač hlási minus 7, proste jednoducho, že tá koncovka je vyhratá za čierneho, ale samozrejme, že toto treba hrať a jednoducho ten čierny môže spraviť chybu, takže bez ohľadu na to, s kým by ste hrali, je správne pokračovať partii a snažiť sa ešte jednoducho takúto partiu zachrániť. A tá väža sa nepríjemne ako keby premiesňuje. On vie vlastne dojsť a povedzme na B5, odkiaľ bude i toho pešiaka, tá väža zase ja neviem, z G3 vie vlastne ohrozovať hneď obi dvoch týchto bielých. To je veľmi, veľmi nepríjemné. Napadol, pokryl a teraz vlastne tá väža s tým kráľom sa ako keby vymenili. Kráľ ide pomôcť vlastne týmto dvom pešiakom a väža z boku môže šachovať. H4, stále teda ustupuje po tej piatej rade, aby kryl pešiaka na H5. Hop, a ide dopredu. Hej, snaží sa jednoducho rozmeniť týchto dvoch alebo jedného, teda vymeniť za jedného a spraviť si voľného pešiaka, ktorého bude tlačiť väža F3. Král C2, král B4 stále ich kryje, plus teda ten pešiak je zrazu v takomto nepríjemnom ohrození. Už nehrozí odtiaľ to. Hop, šach. Zobral. Šach najprv, to je dôležité. No tu ešte treba ukázať, ak by náhodou čierny zobral neopatrne pešiaka na B3, tak vlastne príde takáto léčka. Šach, uhne, tá vezme. A túto partiu ešte vyhrá asi aj bielý, ak sa nemýlim. Je to tak. Hop, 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 presne na jedno tempo vyhráva. Takže vidíte, že ešte tu bolo niečo schované, ale čierny to zahral správne, dal najprv šach. Ak ustúpi král na B3, tak teraz už môžem zobrať, lebo to bude so šachom. Takže ustúpil, teraz zobral vlastne pešiaka na B3. Ustupuje, aby mohol ísť pešiak dopredu, ale veža ide hneď za pešiaka, H5, A4, tento fujazdí dopredu, veža stále môže odtiaľto navyše šachovať, čo sa aj deje, a tu sa ten čierny vzdal. Tu sa ten biely vzdal, pretože vlastne ak postupí pešiakom, tak ho veža vyhodí, ak nepostúpi, tak jednoducho si ten čierny postaví dámu. Nepríjemná vežová koncovka, toto musí Luba akože strašne mrzieť. A zrejme teda ten problém nastal
Tá koncovka, on mal pešiaka menej, potom dáma E2, čo sme videli, ale tu teda ťah z LSB, ino, ťažko povedať, že akože opticky, že takto vám padne nejaké hodnotenie, že je to taká veľká chyba. Ale vidíte, že áno. No, lepšie je teda meniť principiálne jednoducho pešiakov, pretože keby sa vymenili všetci pešiaci, dám to takto naspäť, keby sa vymenili všetci pešiaci a čiernemu zostane jeden, ja neviem, nejaký G-čkový alebo aký navyše, alebo B-čkový, tak vlastne tie figury ho vedia obkolesiť. Teoreticky by vedel, povedzme, ten biely vymeniť strelca za pešiaka a hralo by sa väža a král proti král, väža jazdec, čo je emiza jednoducho. Takže asi toho pešiaka, no ale ťažko toto hodnotiť, že strelec B3 opticky mi na tom nič nevadí, ale fakt, že vlastne hneď prišiel takýto ako keby debakel. A čierny to hneď akože veľmi dobre využil, čo klobúk dole, a to vidíte aj na tom hodnotení, že už sú same iba zelené ťahy, že v zásade aj ten biely, ale hlavne aj ten čierny. Napriek tomu elovému rozdielu už spravil všetky ťahy správne. Jednoducho takéto koncovky tí hráči vedia vyhrávať, vedia ich vyhrávať. Aj tí slabší, proste dajte im šancu a už to ide dole, dole vodou. To znamená, že proti družstvu Malajzie sme v druhom kole v úvodzovkách iba emizovali, aj keď sme boli favoritmi. Držíme palce našim do tretieho kola, verím, že to bude optimistickejšie. No a pokiaľ sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like, odber alebo komentár a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Čauky mňauky, zdraví vás Myšík.